Takže čaute, ja som Adamčo a budem robiť videá pre Slovensko a Česko. A budú to iba vlogy, nebudú to z hier, proste videá. Takže toto je môj prvý vlog a budem na YouTube robiť vlogy iba, čo hovorím druhýkrát. Takže, a budem to robiť iba pre Slovensko a Česko. Viete, čo Slovensko a Česko, to je tak malo krajine. No. Takže to je zdravé a chcel by som vám povedať, že neprosím ma prosím, aby som robil z hier ľahké videá. Dobre? No. Takže komu sa bude páčiť toto video, like, odber a budem rád za odbery aj za lajky. A prosím, zapájajte sa do tých vlogov, čo tam budem dávať, komentujte to. A tak asi to je všetko. No a nebudem vlaké moc také smiešne, budú smiešne vlogy, pravda, ale nebudú to také, že moc. A budem tam dávať asi načaté pesničky. A tak, to je asi všetko také. Odporúčam, keď ste začať s vlogami, jak ja dneska, ja som začal tento deň, jak to tam dám dneska. Tak odporúčam vám, prosím vás, keď chcete začať vlogy, tak buďte doma sám, lebo keď vám dojde nejaký rodič do izby, tak to je fakt trapas. Sa mi teraz stalo, keď som sa prvýkrát pokúšal tento vlog natočiť, tak akurát mi sa došla babka a spýtala sa, či chcem jesť. No takže, to je asi všetko. No a to je asi na tento vlog všetko, tak čaute. Dobre? Láš.